Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Z prieskumov verejnej mienky sa človek môže dozvedieť naozaj kadečo z tých našich, napríklad to, že stále najpopulárnejšími politikmi na Slovensku sú populisti, a z tých zahraničných napríklad aj to, že v kúpeľni môžete zažiť nezabudnutelné momenty. Tak vraj ako vyše 2/3 Američanov. Tak ja neviem, čo tam robia, ale to tu teraz rozoberať nebudeme. Však ja si myslím, že nezabudnutelné momenty, milí priatelia, ste často zažili aj spolu s nami a dúfam, že tomu tak bude aj dnes večer. V spoločnosti pani Olgy Feldekovej, Stana Dančiaka, Mariana Lešku, Mariana Labudu, Borisa Farkaša a Stana Radiča. Jozefa Majského prepustili z útekovej. Sa nechla. Sa veľmi nechvál. No, prepustili ho z útekovej väzby, pustili ho pred 6 hodinou ráno, čo podľa ministra spravodlivosti Daniela Lipšica bolo neštandardné. Riaditeľ väznice vyhlásil, že tak konalo v záujme ochrany zdravia obvineného. Viacerí ho teraz poznajú, keď vyjde z tohto zbasy, tak ako podobne ako ty, Marian. Ale ja by som povedal k tomuto jeho prepusteniu toľko, že on zase nám dokázal, ako je zdravé vstávať ráno pred 6 hodinou. Človek má pokoj celý deň, aj dobrú náladu a tak. Ale ešte jednu vec chcem dodať naozaj v súvislosti s pánom Majským, že treba povedať, že on urobil veľa dobrého, lebo teraz zrejme má ten imidž úplne katastrofálny, ale ja sa pamätám na časy, kedy napríklad sponzoroval média a vlastne pomáhal vytvoriť taký ten druhý protimečiarovský front, a to jednoducho je tak. Ale on doplatil na jeden problém také nevykryštalizovanosti slovenskej politickej scény, ktorá vlastne tých veľkopodnikateľov ako on núti nejakým spôsobom sa vždy zapájať do tých sietí, a tá scéna je tak nečitateľná, že napríklad pred voľbami taký veľkopodnikateľ musí mať filozofiu slečien z Krížnej, dám každému. Ja si nechaj ešte generálny nedovolený. Ja som strašne rád, že si nám svojim oblečením naznačil, že sa s tebou počíta v najvyšších miestach. Ako môj hovorca už povedal, tiež sa musíš lepšie obliecť na budúce. Tak potom to končí takýmto, povedal by som, 8-mesačným pobytom s plnou penziou, lebo keď dá každému, tak mu neostane jednoducho. A ešte je tam jeden problém, a to je strata citu pre mieru, čo nie je len Majského problém, ale nás všeobecne. A ešte... Ja len dopoviem, že a ešte je tam jeden problém, že odkiaľ ty vieš, že slečny z Krížnej dajú každému? No ideš. Že odkiaľ to vie? Nie, ty, tamte. Že slečny z Krížnej dajú, to mám ja? Nie, to nie. Ale bol som vyzvaný, ideš, lebo to bolo tak pri sebe, že ja som si uvedomil, že asi toto mám hovoriť. O tohto sa ty dištancujem. Ja o toho sa dištancujem, typický moderátorský postup. Dá mi otázku a potom povedal, a už nemáme bohužiaľ veľa času, takže nech sa páči ďalší. Ale už fakt hovoríš ako generálny. Ja si myslím, že to je správne, keď niekto dostane väzbu za útekovú väzbu, lebo utekal niekam. A potom on musí utekať už celý život. Ráno musí utekať, on aj na záchod ide rýchlejšie. On musí tak utekať, aby ho rodiny príslušníci nepredbehli. Čiže vlastne to je už diagnóza, útek. Ja som si to vysvetlil, to pustenie, tým, že vlastne ten, ktorý o tom rozhodoval, ten riaditeľ väznice, lebo ten hlavný, ten o tom nevedel, generálny riaditeľ väznic, to je tiež pekná funkcia. A ten miestny riaditeľ vychádzal a parafrázoval to z Biblie, kým kohút trikrát nezakikeríka, tak ťa zradím. A on si to vysvetlil, že kým kohút trikrát, tak ťa pustí. Také poviete. Potom na druhej strane, ja to chápem, že sa nám nechcel ukázať, lebo pán Majský, nielen vo mne, ale hlavne v
diváčkach, v ženách, v občiankách zanechal veľmi dobrý dojem, veľmi dobre vyzeral. Som rád, že sa na jeho počest pekne obliekol. A on nechcel teraz klamať nás všetkých. Je to otázka imidžu, ja ho chápem, pretože on sa trošku napraví doma, trošku závidí sa popraví. Závidí sa. Trošku sa popraví, dá sa do poriadku, zafarví si vlasy tie sivé. No a potom sa ukáže, tak treba len trpezlivosť. Tak. Ho pustili preto tak skoro, že raní ptáče dal doskáče. A oni teraz dúfajú, že doskáče do tej Viedne a možno ešte aj ďalej. Tomuto sa hovorí záchrana zdravia, možno aj života o 5 minút 6. Ale napriek tomu si myslím, že vyhlásenie riaditeľa väznice, že konal v záujme ochrany zdravia Jozefa Majského, sa nezakladá na pravde. Ja si myslím, že on konal z dôvodu strachu o svoje zdravie. Podľa mňa to je veľmi ako poučný príbeh, pretože deti, keď sa teraz budú hrať, tak majú podľa mňa oveľa zjednodušenejší výber, či byť sudcom alebo bachárom, lebo riaditeľ väznice pustil Majského o hodinu skôr a má prísť o funkciu. A sudca pustil Majského o 4 roky a 4 mesiace skôr, lebo mohol byť v base 5 rokov a nepríde o nič. Choďte za sudcov, je to lepšie. Naviazal by som na pána Lešku, skutočne, kým nevytvoríme všetci tlak, a myslím, že súdnictvo slovenské nás všetkých spojí, aj podsvetie, aj gangstrov, aj na všetkých občanov. Pretože ako príde k tomu ten kolega, ktorý tam sedí za nejaký delikt a zistí, že kolega, ktorý sedí za nejaký iný delikt, ten má výhody. Alebo je skorej pustený, alebo úplne prepustený. Potom, kým my nevytvoríme všetci, a v tomto vidím budúcnosť Slovenska, tlak na túto vrstvu sociálnu, ktorí sa volajú sudcovia, aby sa hanbili ich deti, že majú takých otcov, tak myslím si, že ja sa tiež budem báť. Čak, ja som tiež hriešný človek, aj ty. Ale človek musí... Ale človek musí mať istotu, jedinú istotu, že keď sa to dostane na nejaký súd, čo ja v prípade aj na najvyšší, tak musí byť niekde spravodlivosť. No ale tak teda. Ja len by som chcela poznamenať, že ty, aj keď si sa tak pekne neobliekol, chceš byť prezident. Nie. Ja neviem, však toto moje expoze jasne smerovalo k tomu, že chcem byť predsedom najvyššieho súdu. O 40. Tento flag je voľný momentálne. Je voľný, však tam teraz máš šancu obrovskú. Oni ešte nezvolili a ešte aj po prázdninách, keď sa dobre pripravíš, môže sa stať predsedom, lebo ani po prázdninách nebude, lebo oni sa a tak Ja chcem len teraz povedať taký slogan. Ja keby som bol najvyšší sudca, ja sľubujem, ja by som neprepustil ani sám sebe. No ale mňa si prepustil, ja som tu mal vetu. Ty si celoživotný kamarát. No tak ideme, poďme ďalej. Poďme ďalej, lebo ja tiež už neviem, kde som. Môžem jednu invektívu ešte na záver povedať. Že chcel povedať, že Mariana si predstaviť ako najvyššieho predstaviteľa mi robí problém. Ale nechytaj ma za mikrofón. Za všetko ma môžeš chytiť, ale za mikrofón ma nechytaj. Ja len som chcel povedať, že ty máš zladený límec mikrofónu. To práve krídlo dnes naozaj vyrušuje, ja to musím ostro to prerušujem a ideme ďalej. Zdá sa, že s niektorými zvieratami si naša exekutíva vôbec nevie rady. Niektorým naopak ale venuje prehnanú pozornosť. Ľubomír Augustín z Komárna nás upozornil na nariadenie vlády číslo 735/2002 zbierky zákonov, v ktorom... Ešte raz to číslo. Počujem. Počkej, nesmiete.
počkajte. Počúvaj, v ktorom sa uvádza toto, a teraz vážne dávajte pozor, lebo je to zložitý text a ty si radšej zapisuj. No, takže citujem. Za zasušenú prasnú prasnicu sa považuje prasnica medzi odstavom prasiatok a obdobím pred pôrodom. Ošípanou je zviera druhu prasa domáce sus scrofa domestika bez ohľadu na vek, pohlavie a plemenú príslušnosť. Vysokoprasnou a dojčiacou prasnicou je samica ošípanej medzi obdobím pred pôrodom a odstavom prasiatok. Ciciakom je ošípaná od narodenia po odstav. Odstavčaťom je ošípaná od odstavu do veku 10 týždňov a chovnou ošípanou je ošípaná od veku... Chovnou ošípanou je ošípaná od veku 10 týždňov do zabitia alebo do pripustenia. Uvedené vám dávam na vedomie, píše náš divák Ľubomír, Augustín Ľubomír. My to berieme, myslím, jednomyselne všetci na vedomie. To je úžasné, ja len tú latinskú vetu sus... To nemám dobre, scrofa domestika. Ale toľko pozornosti venované sviniam. Historik Ja myslím, že to nebolo... Historik svíň, no, Ľubomír Augustín. Ja myslím, že to treba ešte doplniť, pretože svíňa tam vôbec nebola uvedená. Akože? Ja by som doplnil, že zviera bez ohľadu na vek, pohlavie a príslušnosť k plemenu, ktoré vlastne sa stáva ciciakom, keď vyciciava korito, najmä korito daňových plemeníkov, je jednoducho svíňa. A ešte treba dodať, že svíňou zostáva, aj keď je načas od korita odstavená, čiže sa stáva odstavčaťom, pretože následne býva nejakou inou svíňou pripustená k slobode. Toto má. Ale... či to nie je prepustená. Čo potom by to vlastne mohlo znieť, že svinou je svinia od veku 10 týždňov do zabitia alebo do prepustenia. Je to jeden z tých textov, pardon, ktorý vie človeku zmeniť život úplne, preorať mu ho, pretože ja som doteraz samozrejme vedel, čo je prasnica a kedy je prasnica prasná, ale... To, kedy je zasušená, priznám sa, že toto som netušil. A vďaka tomuto textu už mi je to jasné. Takže, pán Augustín, veľmi pekne ďakujem. Ja ešte zakončím s touto svinou. Jaro Ďuríček, komik, mal taký monológ, to dávno bolo, kde sa postavil mikrofón a začínal. Zabili sme prasa! A vtedy bolo za taký monológ 600 korún na Ceslov koncert. A ja som si ho zaviazal, dal som mu 600 korún, zaviazal takú zlú správu, že keď ja budem mať pohreb, že musím postaviť tak mikrofón a pred celým tým smutočným zhromaždením začať. Zabili sme prasa! Vtedy to by bolo... Predseda HZDS Vladimír Mečiar kritizoval... No, to je naviazané. Keď sa je sníva o kukurici, tak stojí kukurica 16 až 19 korún. No. Takže tie chudobné svine majú pochlebe. Toto nie je... Nenevajte sa, toto je poľnohospodárska relácia. No, ticho už. A vy sa fakt nesmiete na hočom. Predseda HZDS Vladimír Mečiar kritizoval iniciatívu Smeru odvolať vicepremiéra Pála Čákyho, rovnako kritizoval teda aj predsedničku parlamentného výboru pre európsku integráciu Moniku Beňovú, pretože výbor sa schádza len s problémami. Keď Beňová chcela protestovať, zahriakol ju takýmito slovami. Nemusíte mi šepkať, mám svoju hlavu, aj svoje vlasy mám. Čím Mečer zrejme narážal na jej nový príčesok, si dala predlžiť vlasy. Tak už viem, kto mi to píše tie maily.
Lebo chodia tuto do Marky a tým, že ten Mečiar tak sa vlasami zapodieva, tak týmto sa vlastne prezradil. Lebo do Markýzy prišiel takýto mail, že Feldeková by si mala kúpiť kvalitnejšiu parochňu, tú, čo nosí, dostať za 6 forintov v dieri. Ja neviem, že tá... Tá Beňová možno v dieri kúpuje, ale... Ja fakt nemám parochňu. Nechceš si... Ale naozaj mali by sme to dokázať, pánošku. Trošku nemám, ju... trošku ma pošli. Ale aby jej nespadla. Nemá, nemá. Mňa série je to, že je lacnejšia ako tá moja. Dostala 2 forinty, že? Na to Mečiarovo zahriaknutie, že nemusíte mi šepkať, mám vlastnú hlavu, aj mám vlastné vlasy. Tak údajne Monika Beňová znovu zašepkala, nemusíte na mňa kričať, mám svojho šéfa. Ale je veľmi dobré, že politici občas nám pripomenú občanom, že majú hlavu. Pán Mečiar je ten naozaj pravý, kto môže niekomu vyčítať, že disponuje niečím, čo nie je jeho. Pretože pokiaľ viem, tak disponuje komplexom, vilovým komplexom za niekoľko 10 miliónov korún, na ktoré si nemohol poctivo zarobiť, nemohol si poctivo na ne požičať a nemôže ich poctivo vrátiť, ani keby mu trikrát dlhšie predĺžili život ako Beňovej vlády. Kde sú tie zlaté časy, keď sme vládli s Migašom, vyhlásil predseda SMK Béla Bugár na margo koaličnej krízy. Pritom pohrozilo, že ak Slovensko príjme bez SMK protizákon k maďarskému krajanskému zákonu, SMK vystúpi z koalície. A nebude ten Migaš Maďar, keď ho tak ten Bugár chváli. Alebo potom je Bugár Slovák ako repa, lebo on používa takú peknú slovenčinu, že s ňou by ho ani do SNS nezobrali, aj keby si sadol na tanko. A ja som počul, že SMK si teraz na najbližšie rokovanie necháva vyrobiť taký transparent na tribúnu, kde bude stáť takýto nápis, že s Jozefom Migašom na večné časy a nikdy Rusko. Ale ja si myslím, že ja som sa tiež mal takú čest niekoľkokrát stretnúť s pánom Migašom a ja som mu vždy hovoril, pán Migaš, vy ste tak vyrástli. Politicky. Politici. No, prečo mi to prerušil? To mala byť pointa. On si to myslel, že ako normálne. Tak sa aj meral pri takom, kde má urobenú rihu. Vie, takú čiarku, jak sme my v deti mali doma na dverách. Tak on mal tiež a hovoril, ale to vy si robíte zo mňa srandu, nevyrástol. Ja hovorím politicky. Čiže to, že vyrástol... Pointu, on sa povedal, no... Ospravedlňujem sa ti, ale ja vám prezradím, že kde vzniklo toto priateľstvo. Myslím, že to bolo v Šamoríne, býva pán Bugár, čo? Áno. V Šamoríne a tam je dobrá zmrzlina a tam som videl Bugár na vlastné oči, na bicykli, ale tú vázu, čo má. A Migaš mu sedel a viezol ho na zmrzlinu. Lebo on sa tam zmestí, na to, ako tam sedel a išli spolu na zmrzlinu. Vtedy som vedel, že z toho bude takáto... Ja si túto našu vládnu koalíciu predstavujem ako vlak, aby to bolo teda štýlové. Strojvodca je samozrejme pán premiér, ktorý je ten vlak, to je rýchlik, hučí to po tej trati a z času na čas vždy z nejakého vozňa na schodíky sa postavia nejakí tí koaliční partneri a začnú kričať, vystupujeme, zajtra vystupujeme a tak. A premiér zrejme ani sa nepozrie na nich len do spätného zrkadla a zakričím, nech sa páči, vystúpte a pozdravte tých pri trati. Taký výrok, že aj na tých najhnusnejších časoch je zaujímavé to, že raz sa na ne bude spomínať ako na staré zlaté časy.
Tak ja mám taký pocit, že keď Migáš robil všetky tie problémy v koalícii, určite ho nenapadlo, že raz sa bude hovoriť, že zlaté časy s Migášom. Ja si myslím, že to je taký, dáva mi dôvod na predpoklad, že raz sa bude hovoriť zlaté časy s Ruskom a to bude vtedy, keď bude vo vláde Robert Fico. Komunistická strana Slovenska navrhla riešenie nezamestnanosti štvordňový pracovný týždeň. Príslušníci strany sedia tu. Čas práci sú druhé. Niektorí by teda podľa poslanca Karola Ondriáša pracovali pondelok, utorok, stredu a štvrtok a ďalší utorok, stredu, štvrtok a piatok. Takto to rozvrhol. Na toto je jediná možná odpoveď a síce taká týmto poslancom za KSS. Áno, všetko toto zajtra poviete pánu primárovi, teraz popapajte tabletky a spať. Je to dobrá cesta, ako tu pán primár tiež toto naordinoval, ale ja si myslím, že oni keď siahajú v pamäti, tak oni do tej dávnej minulosti veľmi nechcú. To nechajme, tak to bolo, my sme iní. Oni sa tiež nemenia a oni vlastne mali tieto príklady v dávnej aj v nedávnej minulosti. Napríklad Široký bol taký, William Široký, on menil dni. Na Slovensku. On prišiel na tribúnu a povedal, to je súdovia, menej ústredného výbou našej starý vády, považujem dnešný deň za útevý. A ja som bol na námestí a dosahoval som koleno môjho otca. A vôbec som nevedel, prečo tí ľudia sa smejú, ja som tomu nerozumel vtedy. Alebo v Rakúsku tam mali loto, že hádali, ktorý deň je u nás. Tam boli už 4 miliónové, lebo u nás sa stále menili dni. Tu bol piatok a on vyhlásil, že je útorok. Alebo že je nedeľa. Nedeľa sa nerobilo vtedy. Sobota, ale menej ústredného výboru. Oni tak zahľadili. Čiže toto je ako dedičstvo, ktoré ich stále prenasleduje. A Ondriáš, keď nemôže spávať, hovorí, čo by sme z tej minulosti, no však, aby sme to tam vtlačili, lebo tu nebudeme dlho. Oni nás tu nejako vyfavľujú a budú nám poukazovať, že nemáme dobré názory. Čo keby sme im toto, lebo ľudia by mnohí menej robili, aj keď naše hospodárstvo pokrivkáva. A myslím si, že keď sme robili 2 dni, tak už dávno sme niekde iní. Ja by som keď už si spomenul toho Širokého, tak treba si spomenúť aj na Bacílka, nie Širokého. A to bolo krásne, toto minulé obdobie, ktorý tiež jednom svojom takom príhovore hovoril, on bol Pražák a tu na Slovensku, takže ostala taká stopa po tej češtine, hovorí, my sme mali, milá mládež, velice ťažký život. Ráno, kdy sme v Praze stali, hned dopoledne sme šli do kina. Toto je predstava. A večer na zábavu, že? A večer sme išli tancovať. Ale s týmto pomenením, to je môj krásny zážitok, je z hotelu Rasia, keď ešte bol sovietský zväz, my sme tam prišli na zájazd, aj ty si tam bol. No a viem, že na tej recepcii hoteli Rasia som si bral kľúče 234 a Lasica hneď za mnou 235. A hovorím, fajn, tak sme susedia. Nie? Logicky. O 3 hodiny, keď sme sa stretli potom, sme zistili, jak to oni mali rafinované premysle. To úplne niekde iné, na inom poschodí, iným smerom. To nešlo dokopy, oni takto miatli občanov. No a som rád, že sa dáme ešte od sudra Ondriáša aj teraz takto. Z tohto návrhu komunistickej strany Slovenska na riešenie nezamestnanosti u nás vyplýva, že vlastne komunista vlastne nechce, aby občania boli zamestnaní. Tí komunisti vlastne chcú, aby boli naši občania zamestnaní čo najmenej. A preto si myslím, že ten pôvodný komunistický zákon, alebo to bolo len heslo, že každý má právo na prácu, by mali teraz komunisti naši novelizovať na nový zákon, že každý občan Slovenskej republiky má právo na predĺžený víkend.
Fakt je, že komunisti majú v porovnaní s normálnymi alebo takmer normálnymi stranami jednu výhodu. Normálne strany musia dávať pozor, alebo takmer normálne strany musia dávať pozor, aby nepovedali, neurobili nejakú veľkú hlúposť, lebo im to odpudzuje voličov. Komunisti s tým nemajú najmenšie problémy, pretože im také niečo nikoho neodpudzuje. Im odpudzuje jediná vec, keď podporia rozumné veci. Minule sa prihlásili k tomu, že máme vstúpiť do Európskej únie a hneď sú pod 5%. Na toto si musia dávať pozor, aby nehovorili normálne a rozumné veci. Toto je pre nich nebezpečné. Neviem, v akej strane je táto mucha, ale ona sa tiež vracia tak, jak komunist. Minister zdravotníctva Rudolf Zajac sa pokúša prestať fajčiť. Bez cigarety vydržal vraj už 2 týždne, i keď sa drží hesla, že skutočnosť netreba prikrášľovať, aj keď kazí imidž. Uvedomil si, že tento zlozvyk mu ministersko-zdravotnícky imidž naozaj kazil. No ja sa v zajacoch až tak nevyznám, ale môžem povedať, že málo ktorý zajac fajčí. Môj ujo mal angorské zajace a ani jeden nefajčil. Akurát to som si všimla, že oni spali s otvorenými očami. Pravda je, že ak teda minister zdravotníctva fajčí, tak sa strašne zle vyníma na tých krabičkách varovanie ministra zdravotníctva. Fajčenie škodí zdraviu. To je zlý imidž, to vytvára. A ja by som sa prihováral v tejto súvislosti aj o to, aby aj iné ministerstva a iní ministri dávali takéto varovanie. Z prvej vody len minister obrany Šimko by presadil na granáte, by bol nápis granáty škodia zdraviu. Od istého môjho kamaráta lekára, ktorý ja mám ako neurekom známych, tak som sa dozvedel takýto návrh, že podobne ako na cigaretových krabičkách, aj na krabičkách od liekov by mal byť takýto nápis, že varovanie ministra zdravotníctva. Súčasná reorganizácia nášho zdravotníctva vážne ohrozuje vaše zdravie. Si vďaka ministrovi Zajacovi po dlhom čase spomenul na svojho veliteľa pluku, ktorý, keď sme vždy stáli na tom buzerplaci, si dával rečnícke otázky a aj si rečnícke on na to odpovedal a on si dával otázku, co ste udelali? A pretože mal zakázané používať taký, povedal by som, jadrnejšie slova, tak odpovedal, veľký kulový s prehazovačkou. No a v máji, keď si spomínate, pán minister ohlásil akciu Kulový blesk. Podľa toho filmu, že všetky 5-6 zdravotníckych zariadení sa malo do 1.7. vymeniť v Košiciach, aby každý prišiel na nové, lepšie miesto. Terajší stav je taký, co ste udelali, soudruzi, veľký kulový. Na miesto kulového blesku je v Košiciach veľký kulový. Klienti banky v istom americkom meste pomohli chytiť 36-ročného lupiča, ktorý sa ju rozhodol vyrabovať. Stalo sa to však nečakaným spôsobom. Lupič totiž prišiel priskoro a tak sa postavil do radu medzi ostatných zákazníkov. Na hlave mal už nasadenú tú kuklu, aj maskovaciu bundu s kapucňou. Najväčším prekvapením ale bolo, že po otvorení banky lupič do nej vôbec nevtrhol, ale postavil sa zase pekne do radu. A keď sa dostal k okienku, povedal bankovej pracovničke, aby mu dala peniaze do pripraveného vreca. Ja to považujem za veľmi smutnú historku, pretože to bol po dlhom čase konečne jeden lúpič, ktorý rešpektoval, že musí pestovať dobré vzťahy s verejnosťou. Nepredbiehal sa v rade, nikoho nebral za rukojemníkov a čo s tým klienti urobili, pomohli ho chytať. Takto tie vzťahy medzi lúpičmi a klientami sa nikdy nedajú do poriadku. Nie je smutný príbeh, to je náhodou veselý príbeh a na Slovensku sa deje ešte veselší,
kde bez kukiel páni sa handrkujú o miliardy, ktoré nám ukradli, že či to budú mať vlastné deti, alebo to zdedí nevlastná dcéra, či pri rozvode naše milióny dostane manželka, alebo ostanú tomu pánovi, ktorý nám ich teda zobral. Všetci vieme, že sú to naše peniaze, že nám ich vzali, na to sme už zabudli. A keď sa pozeráme, ako sa handrkujú, tak sa ideme ušúvať od snehu. Som to doplnil o dôležitú informáciu, že on ešte bol taký slušný, že si zabudol aj to vrece. Dajte mi to do vreca, nemal ho. Takže... A horšie by bolo, keby bol ten zlodej prišiel nie ráno, ale večer pred záverečnou a bol meškal. Teraz si predstav, že v tej kukle by musel tam čakať do rána. By bolo hrozné, ale zase na druhej strane by bol prvý potom v tom ráde. A neviem, či nešlo od toho istého zlodeja, ktorý vylúpil nejaký trezor v najvyššom mrakodrape v New Yorku, na najvyššom poschodí. A potom, keď sa vracal cez okno na strechu aj s tým lúpom, tak sa šmykol a padal dole z toho mrakodrapu a pritom kričal: chyťte ma, som zlodej! Ja mám s týmito prepadmi aj svoju osobnú takú skúsenosť zvláštnu. Bol som raz jazdiť v jednej hale na motokárach a tam každý dostane najskôr takú čiernu kuklu kvôli poteniu, asi aj kvôli požiaru alebo kvôli čomu, na ktorú si potom dá tú helmu. No a keďže tá kukla sa spotí, tak je to už vlastne v cene, že to je darček, ktorý si môže ten človek odniesť domov. Tak ja som si tú kuklu odniesol, išiel som autom do mesta a chcel som zažartovať s občanmi, tak som si na jednej... Prišiel som k zastávke autobusu a natiahol som si tú kuklu, spustil som okienko a pýtam sa jedného pána: prosím vás pekne, kde je tu najbližšia banka? A to vidieť tu ten vzťah verejnosti. Chvíľu tam bolo také rozpačité ticho a nakoniec zozadu taký ďalší prišiel a však mu to povedz, pôjdeš tamto a prvou doprava. Sa stáva, že ešte tí spoločia, aj mne zoberte. Počkám vám v lese. Istú 33-ročnú španielskú psychologičku delí len 15 mm od naplnenia profesionálneho sna. Jej kandidatúra na miesto dôstojničky armády bola zamietnutá, pretože meria 153,5 cm, pričom limit je 155 cm. Ako dočasná príslušnička ozbrojených síl bude musieť službu opustiť. Si myslím, že to zrejme oni prevzali od rybárov. Aj rybári majú také pravidlá, že keď chytia menšiu rybu, tak darmo mu tečú sliny a má na ňu chuť, on musí prepustiť. A to je správne, lebo tam, keď sa pomýlia, ja som poznal jednu, možno som to niekde rozprával v rozhlase alebo kde, bola jedna pani, ktorá sa volá Šipošová a ona varila v divadelnom klube. A ona bola tak vysoká, jak špora. Čiže to bolo nedomyslené. Buď ten šporák mali zakopať, alebo... Lebo ona prakticky bola odsúdená, aby nič nevykonala. Alebo mohla mať schodište k tomu. Alebo schodíky. Hydrauliku. A ona toto nemala a ona keď zapálila plyn, tak už nemala obočie. Vtedy strašne nadávala a hovorila: Ježiši Kriste, zasa mi to stalo, už teraz som si hovorila. A zobrala takú vypálenú zápalku a to si dokreslila, mala také... Ježiši Maria. Zas budem vypadať, jak keby som bola sprostá. A potom musela druhýkrát. A tam aj už obhorela koža. Takže potom chudera, ona nedočiahla, rozbiela tie vajíčka na okraji, napríklad cibulu ona takto nakrájala a potom ho takto chytila a hodila do toho. Čiže ona stále vyzerala jak plesová tanečnica, lebo mala také ako keby tie trblietavé. Tá cibula tam robila svoje, síce aj voňala správne. A teraz tie vajíčka o ten okraj. A ona mala mimoriadny dar od prírody, že nebola vysoká, ale
Prednosti mala veľmi veľké, takže vlastne čo jej spadlo, to išlo medzi prednosti. A to vajce sa šmyklo a už... A ona to celé komentovala. Ježišti Krist, zaže v gacách. Takže ona okrem výplaty doniesla domov ešte aj 12-13 vajec. No, takže, milí priatelia, keďže čas dovoleniek a prázdnin sa naozaj nezadržateľne blíži, tak my sa uvidíme pri novom vydaní našej relácie až v septembri, konkrétne to bude 2. septembra, ale ak vám bude za nami príliš smutno, tak si pozrite výber toho najlepšieho, čo sa za posledný rok v sedmičke odvysielalo. Tie výbery budú dokonca dva. Jeden sa bude vysielať 12. júla večer a druhý 24. augusta popoludní. Ja vám, milí priatelia, za všetkých hosti, ktorí sa vystriedali v týchto stoličkách, želám naozaj krásne leto, pekné leto, slnečné leto. Užite si, oddychnite si a vidieť a počuť sa budeme opäť v septembri.